Tak ja si myslím, že som celkom romantická, ale možno a bohužiaľ v takom možno tom klasickom slova zmysle. Taká tá bežná romantika, zatiaľ ma nestretlo nič také, čo by som povedala, že wow, tak toto je úplne že super romantické a to musím niekomu porozprávať, alebo to si musím zapamätať. V rámci takých tých bežných, možno až takých a takých klišovitých formách som sa ja stretla s romantikou, ale tak pekné. Som teraz šťastne zamilovaná. A nie do Jaroša. Jej, som sa zľakla. Najromantickejší zážitok. Ja neviem, asi si nepamätám, že, či niekto pre mňa urobil niečo, že brutálne romantické, ale pamätám si, ja som mala asi nejakých 13 rokov a na skautskom tábore som bola zamilovaná do jedného nášho skautského takého vodcu. A kvôli nemu som spravila vlastne bobrika odvahy, lebo nám v noci povedali, že sa stratil. A ja som sa proste ako najúka išla, som sa pustila hľadať ho a zistila som potom, že vlastne on sa nestratil, ale čakal na nás, aby sme spravili bobrika odvahy. Tak to mi prišlo akože z mojej strany celkom možno romantické. Katka, poď! Aha. Si na rade? Áno. No ja si myslím, že teraz, keď ťa sleduje skautský vedúci s odstupom času, tak... Ja neviem, či ma sleduje, ale určite... Ale vtedy veľmi rád. Viem, to prišlo, akože to bol najkrajší dáček na meniny. Áno. Tady meniny, no. Vidíš, meniny, narodeniny, to ešte porozoberáme. Aha, ideš spievať skladbu, povedzme si to rovno, takú nie úplne najznámejšiu od Janky Kirchner, volá sa... Little Sister, malá sestra. Nie úplne najznámejšia, ale rozhodne jedna z tých najkrajších spievať ide Katka Koščová. Ďakujem. Veš? Katka Koščová, Little Sister, Janka Kirchner, a kto je jej malá sestra, či to náhodou nespievala, náhodou nejaké rodinnej príslušničke, to sa dozviete. Blue moon.
Katka, Jana Kirchner je vynikajúca speváčka, výborná baba. Vybrala si si pieseň, ktorá naozaj nie je taká prvolígová alebo prvoplánová, taký prvoplánový hit, ale je to veľmi pekná pieseň, utajená aj pre mňa. Musím si vypočuť ten album ešte raz. A Janka určite bude spokojná s tým, ako si ju zaspievala 100%. Ja som rád, že ty už miešaš vážne karty a ešte viac sa teším, keď ich budeš rozdávať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja to, Katka, nebudem zdržovať, pretože to bolo výborné, ako vždy v tvojom podaní. Ďakujem veľmi pekne. Si jedna z najkomplexnejších osobností, ktoré tu spievajú v tejto finálovej skupine, pretože minule si to roztočila ako v modernom štýle. Dnes, keď bolo treba spievať jemne, s citom, so srdiečkom a všetko, presne to tam bolo. Toto, čo si zaspievala, keby sme opravili dve malé chybičky, tak to môže ísť rovno na platňu. Ďakujem. Naozaj tu dnes počuť skutočne dobré spevácké výkony a ty na mňa pôsobíš, keďže to môžem prirovnať, že to sú klenoty, tak ty si ružová perla v týchto klenotoch. Katka Košová! Ružová podľa mňa neexistuje. Ružová perla neexistuje. Ružová perla. Ja si myslím, že hodnotenie poroty už netreba ešte raz duplikovane hodnotiť, pretože spokojná si. Som, veľmi, veľmi. Ďakujem. A teda tvoja little sister, alebo teda malá, no nie až taká malá, je mladšia od teba, sestra je tu dnes? Je tam, tam. Áno, ja som ju videla, videla som ju tam niekde. A? A ona má dnes meniny. Ja. A je to tam. A je to tam teraz, tam budú okolo, kde sa sedel som vedľa sestry Katky Koščovej. Ktorá má meniny. Oni všetci poznajú. Takže... A dnes je koho meniny vlastne? Veronika. Veronika, všetko najlepšie Veronika. Všetky Veronika. Tvoje little sister a všetko najlepšie k tomuto výkonu, bolo to úžasné. Ďakujem. Držíme palce aj Katke Koščovej dnes večer. Ďakujem.